Ahojte, Čaute. prajeme vám krásny deň. Dnes sme sa rozhodli nakrútiť videjko podľa otázok, ktoré Marianke posielajú ľudia na jej facebookovú stránku Liečenie rodových línií. A je tam viacero otázok na tému alkoholizmu, ktorá je, myslím si, stále na Slovensku aktuálna a v rodových líniách je Veľmi od rozšírená. pradávna a veľmi rozšírená. Je to taká téma, ktorá Slovakov podľa mňa sprevádza ich vývojom a históriou, Mhm. bohužiaľ. A, a pani Ľudmilka nám napísala konkrétne, že čo to znamená, ak sú v rode prítomní alkoholici po 4 generácie, ako manželia, synovia, strýkovi, jednoducho Mužská generácia mužská tam vnímam. generácia Mhm. alkoholikov. A ako vlastne minimalizovať ten negatívny vplyv toho alkoholizmu na rodinu. Pýtajú sa podobné veci aj iní ľudia, ale takto sme to nejako vyjadrili, aby sme sa pozreli vlastne na to, ako na viac generačný problém na Áno. Slovensku. No, môžeme povedať možno, že to, že určite to nebude len 4 generácie. A tie 4 generácie to je to, čo vlastne ona pozná, čo vníma a čo si pamätá, alebo čo jej bolo delegované zo strany rodičov. Takže Čiže o týchto generáciách vie, hej, hej, že ich sama zažila, alebo z nejakých spomienok. áno, alebo z nejakých spomienok. A ten problém vlastne určite bude na tej rodovej línii dlhší, pretože on niekde začal a nemyslím si, že to sú tie 4 generácie, že je to tam oveľa hlbšie. A na Slovensku to bolo asi také najjednoduchšie potlačenie emócií cez alkoholizmus, pretože asi nejaké, aj najlacnejšie by som povedala v tých obdobiach, možno, že povojnových alebo vojnových. Takže ľudia hľadali vlastne, ako potlačiť tie ťažké veci, ktoré nevedeli prežiť a začali vlastne ten alkoholizmus alebo ten alkohol im pomáhal v tom, aby nezažívali také ťažké pocity a prežitky. Čiže bolo to nejaké uľahčovanie života. A štatisticky sa uvádza, že nejakých 5 generácií si nesieme, no to sú vedecké výskumy, že si nesieme tieto generačné traumy a medzi ne patrí aj ten alkoholizmus Alebo iné závislosti. alebo iné závislosti, Mhm. presne. Ale my si nesieme až 50 generácií dozadu vlastne tie programy toho rodu, či už sú to emočné veci, alebo to, ako myslíme, to, ako konáme, to, ako vnímame ten život a svet. Tam je podľa mňa... Čiže keď nejako cez ten alkoholizmus vnímali svet naši predkovia, prenáša sa to vnímanie aj na nás ako ich potomkov, hej? Jasné, Takéto alkoholické vnímanie áno, s sveta. takým tým démonikom svojim nejakým a s tým potlačením tých všetkých vecí, Mhm. aby som to nevidel, aby som to nemusel cítiť, aby som to nemusel prežívať, tak ja to takýmto spôsobom A potlačím. nemusím ja zrovna byť ako ich potomok už alkoholik, ale mám v sebe tento Program, alkoholický program, mám v sebe ten na základe program. ktorého fungujem. Na A zrejme základe. aj tá pani Ľudmilka sa pýta na to, vlastne ako, keď žije v týchto programoch, Mhm. alebo aj jej rodina, možno nevedomky členovia rodiny vlastne žijú ten svoj alkoholický program, hoci sami alkoholikmi byť nemusia. Ako to minimalizovať, ako s tým žiť, ako s tým pracovať. Mhm. V prvom rade mi tam prichádza, že pravdepodobne tam bude nejaký partner alebo synovia, ktorí majú alkohol, keďže je to v tej, alebo teda konzumujú ten alkohol, keďže je to v tej mužskej rodovej línii. A akoby tam je viac vecí. Ak žijem s alkoholikom, prečo s ním žijem? Prečo toto potrebujem zažívať? Čo ma to učí? Kde si staviam tie hranice? Kde sa staviam do toho, že ja ho chcem vyliečiť za každú cenu a zároveň, čiže do toho záchranára a zároveň, ak je ten život s tým alkoholikom taký ťažký, prečo v ňom zostávam? A ešte možno aj to, že kde ja seba vidím ako obeť, že ja chuďatko žijem s tým alkoholikom, alebo ja chuďatko mám tých synov alkoholikov, hej? Od čoho A by si začala? je Keby, toho veľa. hej, je toho veľa, že
keď si to takto vymenovala, že čo je také, od čoho sa dá odpichnúť, že keď s tým chcem niečo robiť. Asi A to je keď také chcem, individuálne, by som keď povedala, chcem že žiť každý to inak. má iné, ale možno začať vnímať, že tam určite nejde len o alkoholizmus, ale v podstate tam ide o nejaký druh závislosti. To znamená, ak ten človek, pretože platia zákony prírody, vieme z fyziky, zákon vibrácie, zákon rezonancie, zákon zrkadlenia, to sú všetky veci, ktoré sú takisto vedecky podložené a dejú sa nám v živote a vidíme ich aj cez tie traumy a potlačené veci. A otázka znie, kde ja sama vlastne mám závislosti. Kde ja sama Čiže vždy začnem sám od seba. Vždy sám od seba. Kde ja sama vlastne nemám možno, že závislosť na alkohol a mám závislosť na sladké. Potrebujem dosycovať emócie cez cukor, cez sladkosti, cez tyčinky, cez rôzne jedlá. Kde mám závislosť Alebo aj iné závislosti. Nemusí to byť jedenie, môže to byť závislosť na nakupovaní, závislosť na televízii, závislosť mobiloch teraz, závislosť na partnerovi, závislosť na deťoch. Veľmi často máme tieto závislosti. Ja sama som mala vlastne závislosť na deťoch a kým sa ti to nedeje, ty to nevidíš. Niekedy potrebujeme druhú stranu a v partnerských vzťahoch tretiu stranu, aby sme uvideli, ako to máme. A napríklad môj vlastný prípad bol, že som vlastne nevidela 20 rokov, že mám závislosť na svojich deťoch, až kým môj syn neodišiel do zahraničia. A tak ťažko som to prežívala, pretože som tam presne mala tie nastavenia. To je moje dieťa, no nie je. Hej? Deti nie sú naše. Áno, deti nie sú naše. Naše deti nie sú v skutočnosti. Naše sú to svojbytné osobnosti. Takže pozrieť sa na to, kde ja mám tie závislosti, na čom všetkom lípnem. Lebo to je podľa mňa také, čo proste na ktorých veciach lípnem, bez čoho ja nemôžem žiť. Bez koho ja nemôžem žiť. A čo sa stane, keď to nemám? Čo sa so mnou deje? Keď nemám, keď nemám, to uvedomiť presne. si, že aké reakcie, ako sa v tom cítim, keď to nemám, tú moju závislosť. Áno. A tam ide vlastne o to, že keď sa pozrieme vlastne na to naše vibračné pole, že na tej jemnohmotnej úrovni z tej fyziky sme nejakými atómami, ktoré nejako vibrujú, tak každá naša emócia, každý náš pocit, prežitok má nejakú vibráciu a je ukotvený v tom fyzickom tele. A ak ja vlastne mám tie závislosti v sebe, tak nejako vibrujem. A keď nejako vibrujem, do života si priťahujem ľudí a situácie, ktoré tu majú podobne ako ja. A môžem sa na to pozrieť aj tak, že som to zažívala ja sama v detstve a od vlastne tých minulých generácií to mám otlačené od prarodičov, alebo teda až do tých 50 generácií, čo si ani nemusím pamätať. A stačí niekedy, keď sa pozriem na to, kde mali moji rodičia závislosti, tam to vlastne bolo... To je také najjednoduchšie asi uchopiť. Hej, pretože tam to vidíš, u seba to často nevidíš. A vlastne to uvedomenie, to, že na to prídem, je už polovica liečenia. Pretože už vlastne tým, že ja tam mám ten poznatok, tak príde to prijatie. Uvedomenie áno, a prijatie. Často ja vlastne na rodičoch som videla tie traumy, ktoré vlastne som pochopila cez nich, že ja ich mám. A keď vlastne prišlo, že oni to takto robili a ja som pochopila, prečo sa to dialo, pretože som sa pozerala na tie ďalšie generácie, tak vtedy prišlo to prijatie, nebolo to ospravedlňovanie, že žili tak, ako žili, robili to, čo robili, ale bolo to prijatie, že vyrastali v takomto prostredí, preto sa dialo to, čo sa dialo. Takže prijať to, že vlastne po 4 generácie mám v rodine alkoholikov, ale oni to inak nevedeli. Robili najlepšie, čo vedeli a tak žili najlepšie, ako vedeli. A keď si toto uvedomím, že áno, bolo to tak, a príjmam, toto neznamená, že s tým súhlasím, to musíme podotknúť, že to vtedy neschvaľujete. Ale príjmete to, že to tak bolo a že to tak treba ešte je. Ide o to potom akoby nešpárať sa v tom a nerozoberať to a nezahlcovať sa s tým a nemať tam vínu alebo niekoho víniť, pretože to je veľmi ťažká energia potom. A proste brať to ako fakt.
Áno. Hej, minulosť nezmeníme, nepotrebujeme dávať jej nejakú pozornosť, potrebujeme iba poznať. A často ani to nie, často potrebujeme iba zažívať ten pocit, ako sa v tom cítim, aby ten pocit vlastne som prežila, ktorý nebol prežitý minulé generácie. Čiže zvedomiť si to a prijať to. Zbytočne sa v tom nešpárať. Áno. Lebo už na tej minulosti vlastne nič nezmeníme. A zbytočne by sme si iba vyvolávali pocity viny, ľútosti, sebaľútosti, obviňovania a to už by ste sa zamotali. Áno, to už je potom taký kolotoč. Je veľa ľudí takých, ktorí sú ako ja, keďže ja tam mám toho škorpióna, kde vlastne sú tie hlboké emócie. A chce to naozaj veľa práce. U mňa to chcelo naozaj niekoľko rokov práce, pretože tie emócie u tých škorpiónov sú veľmi hlboké a je jedno, či ste škorpión narodený, či tam máte mesiac škorpiónovi alebo ascendenta. To sú vlastne tieto 3 časti, vás najviac ovplyvňujú a tam to často tých ľudí potom sťahuje. Čiže predchádzať tomu, aby sa to udialo, počas života sa s tým môžeme naučiť pracovať. Ja poviem takto, že možno, že keď človek si s tým nevie rady, naozaj vyhľada terapeuta, však Marianka je terapeutka, ktorá lieči rodové línie a dá sa na tom popri, ty si vlastne na tom pracovala sama, hej? Áno. Takže dá sa, ale nie vždy človek to zvláda. No, ono ide o to, že ja som tam mala tie poznatky, že to je tá výhoda, že výhoda. A možno, že ešte podotknem, že neliečím rodové línie, sprevádzam do tých rodových línií, aby tí ľudia vlastne si to zvedomovali a prichádzali na to, aby vlastne sami v sebe objavili toho svojho liečiteľa. Áno, a liečite si to už sám. Áno, a každý si lieči všetko sám. Nedávame zodpovednosť iným za to liečenie, pretože to by bolo strašne náročné. Potom sú tí terapeuti, ktorí majú rôzne druhy chorôb, pretože liečia a to vlastne nie je možné. A ja som mala tú výhodu, teraz to beriem ako výhodu, vtedy to až taká výhoda nebola. Vtedy sa ti to nezdalo. Vtedy sa mi to nezdalo, že vlastne počas toho môjho veľmi traumatického detstva aj života som sa vlastne rozhodla to zmeniť a najskôr som šla naozaj cez tie vedecké poznatky, študovala som na vysokej škole, potom som rôzne vedecké kurzy si robila a výcviky a ďalej som študovala vlastne rôzne staré tradície, staré poznávacie techniky, ktoré postupne som začala do tej praxe prinášať, ale najskôr som tým prechádzala vždycky ja. Čiže každým výcvikom, každou terapiou, tými starými technikami som najskôr prechádzala ja a liečila som si vlastne tie svoje traumy a svoje veci. No a to viem na základe vlastnej skúsenosti, že keď máš niečím osobný prežitok, zažila si to na sebe, tak vtedy najviac s tým vieš pomôcť aj druhým. No, tam je to potom naozaj o tom, že emócia je neprenosná. Ten prežitok je neprenosný. Hej, čiže tak. Áno, tak. Najlepšie, ako sa hovorí, zažiť na vlastnej koži. No, nie vždy to je najlepšie. No, niekedy to potrebuješ, ale niekto to nepotrebuje. Nepotrebujeme všetci zažívať na vlastnej koži utrpenie. Áno, presne, súhlasím. Aby sme ani sa každý posunuli to tak dopredu má. A aby sme niečo vyriešili. Dá sa to aj bez programov obeti a utrpenia. A sme síce generácia, ktorá má veľmi veľa nastavení, že život je ťažký, že všetko si treba odmakať, že si tu nezaslúžiš a podobné nastavenia. Chodíš podobné sračky, ale ako niekedy stačí naozaj zvedovenie, že ako ja nemusím zažívať tie traumy, veď fakt ja môžem mať ten život v pohode a môžem sa naučiť len to pozorovať a reagovať na to. A mne sa páči, ako to hovorí Sylvia Ray, kulisy sú dané a ide o to, ako budeme na to reagovať. A ako v tých kulisách hráš. Presne. Ako medzi tými nič viac, nič menej. Život je hra. Dobre, ešte sa vráťme vlastne k tej rodine a k tým vzťahom, že teda začnem sama od seba, zvedomovať si tie závislosti. Áno, najlepšie na tých rodičoch, prarodičoch a kde si to pamätám. Áno, keď ja zistím, aké mám a nejako ich príjmem. Je to zase o tej zmene. Rozhodnúť sa robiť veci inak. Tak. To je cesta každého liečenia. Tak. Ak zostávam v tom istom, ak robím veci stále rovnako, ak reagujem na situácie a ľudí neustále rovnako, tam sú tie inštinkty s tým spojené. Inštinktívne jednanie
zažívame, pretože sme v detstve zažívali nejaké traumy a takto sme sa to naučili. A my sa potrebujeme naučiť nájsť čas medzi situáciou a reakciou. To je základ zmeny. Čiže ľudovo povedané, nechať to vyfúčať. No, ono to môže byť, že nechať to vyfúčať. Ale nie vždy máme na to čas. Lenže ľudia si to mýlia často. Hej, dajme inštinkt boja. Inštinkt boja, dobre. Je v rodine niekto, môžeme to na tú závislosť. Kto je závislý? Príde, môj partner, príde a je opitý. A ja z inštinktu boja, pretože tam mám strach o prežitie, všetky tieto inštinkty sa spúšťajú na základe strachu o prežitie, reagujem tým, že buď do ňoho ako partnerka naziapem, ja sa s tebou rozvediem a stále to robíš a už to zmeň a mám tam očakávania. Alebo naopak to neriešim. Väčšinou robia ľudia tieto dve inštinktívne reakcie. Sú teda idem bojovať alebo utečím z toho. Pretože vidím, že to k ničomu nevedie, tak z toho utečím. To sú dva extrémy, ktoré robíme. Ale a je jedno, či to sú závislosti, či riešime vzťahy, partnerské, rodičovské, akékoľvek, je veľmi dôležité dávať tam si hranice sebe, aký ja mám ten štandard, ako ja to chcem zažívať, ako ja sa v tom chcem cítiť, ja si dám tú hranicu a potom tomu partnerovi s tým, že ja vnímam, že má nejaký problém, ja sama ho neviem ovplyvniť, pretože to je jeho problém, ale ja ho vnímam, že mne to nerobí dobre a ako bdelý človek sa môžem rozhodnúť, čo s tým urobím. Bez inštinktívnej reakcie. A tá bdelosť môže vyzerať napríklad tak, že keď ten človek vytriezvie, pretože v tom opitosti to nemá vôbec význam dávať do toho energiu, pretože mi iba odčerpáva a ja s tým nič nevyrieším, tak mu dám hranice a poviem mu, čo to so mnou robí, ako sa v tom cítim. Ja mu nebudem hovoriť, čo on má robiť, pretože to sú jeho veci, ktoré si potrebuje poriešiť. Pretože v momente, keď ja hovorím tomu partnerovi, ty by si mal prestať, ty by si to mal zmeniť, ty by si to mal urobiť, tak mu robím matku a vlastne ja ho retraumatizujem a dostávam ho do traumy, presne takej, akej bol v detstve, keď ho mama komandovala a hovorila mu, čo má robiť. A toto robíme celé generácie. Čiže to je začarovaný kruh. Čiže namiesto toho ja, keď vytriezvie, mu poviem, ako sa cítim v tom. A čo by som potrebovala. A čo by som potrebovala a chcela zmeniť. Áno. A tým, že tam nastavím, čo by som potrebovala, tie moje štandardy, tie hranice, tak mu dávam najavo, že ak to tak nebude, tak niečo sa zmení. A samozrejme na základe toho konám. Ja som vždy hovorila, keď som robila na základnej škole rodičom, ak nemáte dodržať to, čo poviete svojmu dieťaťu, radšej to Zuzani nevypustíte. Nehovorte. Pretože to dieťa, a to je aj s partnerom, pretože to vyžarujeme, vníma, či to myslíme vážne a či sme naozaj odhodlaní v tom urobiť tú zmenu. Čiže keď ja mu začnem hovoriť, že lebo od teba odídem, nie, lebo to sa je cítim ohrozená a tam je to zase tá obeť. A ak sa ty nezmeníš, tak ja odídem, hej? To je rola obete zase. Rola obete. Ale ja môžem povedať, že som smutná, že ma to bolí, že som zranená, že som unavená a takto naozaj nevládzem žiť. Tak. A to si myslím, že je jasné znamenie. Jasné nastavenie hraníc. Hej? A potom vlastne urobiť tú zmenu. To znamená, ak sa ten partner nemení, my potrebujeme vedieť, pretože my máme tie očakávania a najlepšie nám je v tej komfortnej zóne. A my potrebujeme vedieť, že nie každý človek sa dokáže zmeniť. A možno ani ten môj partner sa nedokáže zmeniť. A preto buď to príjmem, že je taký a nezaoberám sa ďalej tým a žijem s ním takto, pretože proste to inak aj ja nedokážem.
To robí veľa žien, ale Mhm. ospravedlňujú si to napríklad tým, že deti. Áno. Že zostávajú v tom vzťahu s alkoholikom kvôli deťom, No a to je alebo zase veľmi... kvôli peniazom, že jednoducho nevedeli využiviť seba a deti, teda kvôli tej Ono je to také ekonomickej situácii. pochopiteľné, pretože tiež keď som mala problémy vo vzťahu, som to takto vnímala, ale záleží tam akoby aj od toho, ako je to podané, pretože každé slovo má nejakú vibráciu a energiu. A ak ja hovorím o tom, že to robím kvôli deťom, kladiem vlastne moju zodpovednosť na ich plecia a to je veľmi ťažká energia a generačne sa to potom takto posúva, že ďalšie generácie kladú zodpovednosť deťom na ich plecia. Hej. A to sú tiež podľa mňa také malé veľké závislosti, čo máme a nevieme vlastne ani o nich, že to tak máme a že tam máme aj to, že vlastne chceme, aby že keď sa narodí bábätko, tak maminky píšu, ty si celý môj život. A to dieťa proste má zodpovednosť takú, potom si berie za toho rodiča. Predsa ho nemôžem opustiť, keď som celý jeho život. No, nemá nič okrem mňa. Presne. Je to ťažké pre to dieťa. Hej. Čiže treba si uvedomiť, deti nie sú naše, partneri nie sú naši. Sú to nejaké bytosti, s ktorými máme niečo spoločné a každý z nich je individuálny a preto sa potrebuje aj individuálne rozhodovať. My nemáme našim dospelým deťom hovoriť, čo majú robiť, ako majú robiť, prečo to tak majú robiť. Každá takáto nevyžiadaná rada, či voči partnerovi, či voči deťom, či voči komukoľvek, je manipulácia. Pretože my im hovoríme, čo majú urobiť a tam to nasleduje. Ak on to urobí, ja sa budem cítiť bezpečne. No a to sa týka aj toho alkoholika, že ja mu hovorím, že ty by si sa mal zmeniť kvôli deťom, lebo ako sa cítia tie deti, keď si agresívny, keď si napitý, mal by si sa zmeniť kvôli mne, ale tam presne je tie očakávania, tá manipulácia a tá úloha obete, že ja som tu teraz obed, lebo ty piješ. Áno. A vlastne, keď sa dostávame do tej role obete, tak to je vlastne najťažšia energia, pretože voči tomu sa nedá brániť. Čiže ono to je také strašné, jednak je to individuálne, treba to riešiť na individuálnej úrovni, pretože každý človek má niečo iné za tým. Niekde máme skryté benefity a vtedy to môže napríklad vyhovovať. To znamená, že skrytý benefit, že my nejako z toho alkoholizmu toho partnera profitujeme. Áno. Aj keď sa to zdá úplne nelogické a zvláštne, ale Marianka vysvetlí. Je to podvedomé, nie je to vedomé. Áno, nerobíme to vedome, neuvedomujeme sa. Áno, a často to býva napríklad aj u chorôb, že keď som ja chorá, tak tiež sú tam tie skryté benefity. A u toho alkoholizmu to presne môže byť tak, jednak nervový systém funguje tak, že v detstve sa niečo naučíme a on si frčí ako taký závislák. To znamená, tak ako sa naučil v detstve reagovať, ak sme boli v takýchto situáciách, kde boli nejaké závislosti, tak presne toto robíme aj v dospelosti nevedome. My potrebujeme sa naučiť pracovať potom s tým nervovým systémom. A ten skrytý benefit napríklad u toho, že mám partnera alkoholika, tak ten skrytý benefit je o tom, že on keď je opitý, tak ja ako žena môžem o všetkom rozhodovať. Byť vlastne, lebo on ako v takomto stave nemôže rozhodovať. Čiže ja tam mám tú silu a moc riadiť tú rodinu a mať ju pod kontrolou. A to je zase zo zranení. Pretože kontrola je mužská vlastnosť, ale nenazvala by som ho až tak mužská. Ono záleží, ako sa prejavuje, pretože skôr vnímam, že bdelosť je tá správna mužská vlastnosť. A ak niečo kontrolujeme, tak to opäť robíme zo strachu, že neprežijeme. To sú zase tie inštinktívne reakcie. Takže ak chceme niečo zmeniť, je potrebné urobiť niečo inak. Nezostávať v tom, ako to mám teraz, ale niekedy stačí zmeniť názor na vec, na situáciu, na človeka, na rodinu, na to, ako to máme z rodu. A už tedy sa môžu diať zázraky. A niekedy potrebujeme na chvíľu zmeniť prostredie, aby sme si prišli na iné myšlienky, na nové myšlienky. A uvideli, ako to máme často. Ako keby z nadhľadu.
ako to máme. Lebo pretože keď vlastne zmeníme to prostredie a nie sú tam tí naši najbližší, tak oni nás neovplyvňujú a vtedy sa vieme na to pozrieť inak. A to prostredie môže byť, že si niekde vybehneme na výlet, že si spravíme nejaký relax, alebo naozaj, že vyhľadáme aj toho terapeuta. A on nám poskytne ten iný pohľad aj na to, čo robíme nevedomky. Presne. A prenášame to nevedomky potom na iné generácie. Niekedy aj kamarátka nám vie. Kamarátka. Ale pozor na také kamarátky, ktoré nie sú autentické a skôr nás udržiavajú v tom, že podporujú tú našu pravdu, pretože to je zase tá manipulácia. Lebo je kamarátka a ja ju podporím vo všetkom. Áno, ale není tam ten zdravý náhľad a nepovie ti, že vieš čo, ty si krava, veď už sa pozri, veď pozri sa, čo má za sebou, ako vie byť on iný, no nevie, no tak sa s tým zmier. Hej, ale namiesto toho ti povie, ty si také chudiatko, ja s tebou úplne cítim a potom tam ide tá ľútosť a to je úplne na hovno. No potom je tu vlastne ešte posledná vec, ktorej si sa dotkla, že my máme možno nejaké očakávania, že to vyriešime, ale možno to ani nevyriešime. Pretože napríklad ten partner sa nebude chcieť zmeniť nejakousky nejak a jednoducho tam bude musieť dojsť tej situácii, že ho opustím, že proste odídem. A možno, že ešte mi prichádza, že aby sme mali pochopenie preto, že tam to nemá nič spoločné s tým, že ten partner ma nemiluje. Aha. A hej, ale môže to byť naozaj spojené s tým, že on nevie iných milovať, pretože ak sa dostal do takého stavu, v akom je, tak on nevie milovať ani sám seba. A teda, ak ja neviem seba milovať, neviem milovať iných, a to je presne tak, ak ja som počítačový expert, tak moje decko nebude kuchár, pretože ho to neviem naučiť. A takto je to aj s emóciami a prežitkami. Čiže niekedy naozaj, a sme generácia podľa mňa, ktorá sa má učiť púšťať očakávania, akomkoľvek probléme, v akejkoľvek situácii. Jedine môžeme očakávať sami od seba, že niečo zmeníme. Aj to je taká často pasca, lebo potom si tam nastavujeme také a toto by som ešte mala, a toto by som ešte potrebovala, a toto by som ešte chcela a či sa môžeme často zamotať. Takže prijať to, ako to vnímam, prijať seba, prijať, ako to cítim, že sa v tom cítim zle, že je to tak v poriadku. Zvedomiť si svoje závislosti. Áno. A potom pokúsiť sa v tých situáciách v kontakte reagovať inak. Áno. A urobiť tú zmenu. Urobiť tú zmenu. Ale už vlastne tá iná reakcia je zmenou. Iná reakcia je zmenou. A ešte nemáte očakávania, že keď začnete na sebe pracovať, a je jedno, s akým problémom to bude, že sa to takto zmení. Je to práca. Aj keď nás život prekvapí a niektoré veci sa takto zmenia, a zažila som to vo svojom živote, ale nemala som vtedy tam tie očakávania. Ešte, ale toto prišlo až po rokoch práce, to prišlo, nie? Áno, to prišlo po rokoch práce presne, na sebe. Presne. Nemám rada už ten termín, mňa na to upozornila jeden terapeut iný, že nepoužívaj práca na sebe. Lebo zase ten makač. Lebo si ako v roli makača a makaním nič nedosiahneme. Nemusíme byť makači, aby sme mali veľa a to, čo chceme. Ale naozaj aj ja sa zaoberám sama sebou a svojimi vzťahmi a vzťahmi v rodine vyše 5 rokov. A začalo sa mi to, nie že začalo, ale áno, po tých 4-5 rokoch vidím, že... Presne to je, že vidím. Áno, ale vidím. Ono sa to dialo, hej? Ono sa to dialo, len si to nevidela. Áno, ja som to nevidela, lebo my ľudia sme tak nastavení, že vnímame to, čo vidíme, počujeme. Čo nás naučili. A čo môžeme prípadne chytiť, hej? Ale tie procesy... sa dejú. Že prebiehajú tie procesy, tak málo kto vie vnímať. Mne to krásne povedala moja kamarátka, lebo presne ja vlastne jednak aj v tom nastavení svojom, aj v tom astrologickom, aj v tom, čo som zažívala vlastne počas celého života. A som mala presne tie očakávania, ale mala som to tak, že keď ja som na niečo prišla, že niečo chcem, tak ako teraz. A rozhodla som sa, že ideme meniť kuchyňu a prišla som za mojím mužom a ja to chcem už teraz. Hej, on bol so mňa na pračky a aj tak sa to proste neudialo a ona mi to potom tak krásne vysvetlila, že je to presne o tom, ako keď zasadíš to semiačko do tej zeme a kým ono vlastne pukne a začne rásť a je to pod tou zemou, ty to nevidíš. Presne. Až keď to začne zelenieť a má to tú nádhernú farbu, ide to do kvetu, tak to vidíš. A vtedy vlastne my to vidíme potom v tom reálnom živote, ako už ten život rozkvíta.
Takže tým by sme možno mohli aj skončiť. Nechajte svoj život rozkvitať. Krásny deň. A tešíme sa na budúce. Nahráme vám aj odpovede na ďalšie otázky, ktoré ste Marianke napísali na stránku Facebookovú liečenie rodových línií alebo do Messengera. Ahojte, pekný deň. Čaute.